Majstrovstvá sveta sú najväčšou športovou udalosťou roka 1958. Vysielame naživo z Göteborgu, kde sa už o chvíľu začína posledný zápas štvrtej skupiny Brazília-Sovietsky zväz. Pre Brazíliu je to viac ako len zápas. Po všetkých sklamaniach z posledného desaťročia je celá krajina v napätí. Pred 8 rokmi boli hlásené prípady infarktov a samovrážd. Majstrovstva sveta 1958, Göteborg, Švédsko. Olympijským šampiónom a Brazília iba tesne prešla kvalifikáciou na majstrovstvá sveta. Brazílčania už o chvíľu vstúpia na štadión zaplnený Európanmi tiahnúcimi proti nim a nemali by mať šancu. Sú mladí, neortodoxní, tradične bez disciplíny a takticky neskrotiteľní. Je smutné, že sa zranilo veľa hráčov a nastúpiť musí 17-ročný náhradník. Tejto Brazílie je mi až ľúto. Hlavným problémom Brazílie je nedostatok sebavedomia a zaradenie 17-ročného hráča nie je riešením. Podľa správ zo šatne mu po oznámení, že nastúpi, prišlo zle. A to nie je dávka sebavedomia, v ktorú Brazília dúfa. Majstrovstvá sveta 1958 vo Švédsku. Brazília proti Sovietskému zväzu. Práve prichádza 17-ročný Edson Nascimento, najmladší hráč v histórii šampionátov. Štadión Ullevi sa otriasa pod náporom 50 000 fanúšikov a milióny ďalších si naladili zápas na celom svete. Všetko bude záležať na tomto mladíkovi a na jeho juhoamerických spoluhráčoch, či udržia na živé sny a nádeje svojej krajiny. Pelé. Zrodenie legendy. Je 16. júla 1950. Bauru, Brazília, pred 8 rokmi. Najdôležitejší deň našich životov. Už o pár hodín bude 11 brazílskych vznešených bojovníkov hrať tu v Rio de Janeiro na novom štadióne Maracana. Keďže fanúšikom slúbili, že vyhrajú, celé mesto a celá Brazília sa pripravujú na oslavy, aké ešte nikto nevidel. Pončiko, hráme! Áno, Pončiko! Už sa doleštil! Kam bežíte? Pozor, dáva sa na známo, že dnes hráme v finále majstrovstiev sveta s úplne novou loptou. To naozaj nikto nečakal. Vážené dámy, vážení páni, vítajte na slávnom štadióne na ulici Rubensa a Ruda. Zápas sa začína. Stále hore, nesmie spadnúť! Nesmie spadnúť! Na streche! Mám ju! Mám ju, poďme! Zmiznite, vypadnite! Pohnite si! No tak! Vypadnite! Vypadni, počuješ? Chico! Ale soka! Zlá prihrávka! Chico ma zrazil a svietilo mi do očí slnko. To nie je fér! Bol som v meste leštiť topánky a keď som išiel domov,
Zoka ma podkol a Ja? spadli sme. Hrali ste futbal? Nemáte rozum. Choďte sa prezliecť a vráťte sa k lešteniu. Ale čo majstrovstva sveta? Na to zabudni. Ale mama! Stav je stále 1-1. Publikum kričí, Brazília musí vyhrať. A domáci idú do útoku. Dohry dávajú všetko svoje umenie, ale Uruguay odoláva. Finále majstrovstiev sveta 1950. Brazília, Uruguay. Blíži sa 80. minúta. Stav je stále 1-1. Vyše 200 000 divákov je na nohách a na štadióne nevidím ani jedno voľné miesto. Niekoľko fanúšikov sleduje hru dokonca zo strechy. Do útoku zaverený Uruguayčan Rubén Morán a je to ruč. Čiko, aký je stav? 1-1, posledná minúta. Stále 1-1. Stav sa nezmenil. Fofinho. Hej chalani, aký je stav? Zmizni Zoka. Povie mame, že si tu hore a že pozeráš futbal. Dobre, ale buď ticho. Kiča vystrelila, je to gól! Uruguay vyhráva! Čo sa stalo, Jiko? Čo sa stalo? Dali sme gól? Brazília prehráva 1-2. Teraz je všetok tlak na Brazílii. Remíza jej stačí na titul, ale prehráva. Ide s loptou rýchlo dopredu, času je málo. A nie. Odpískaný koniec. Brazília prehrala 1-2. Majstrom sveta na rok 1950 sa stáva Uruguay. Všetkých 200 000 divákov na Maracane sa ponorilo do neopísateľného ticha sklamania. Poďte chalani, aj tak sme mali vyhrať. Ja ten pohár pre Brazíliu vyhrám. Sľubujem. Ak máš rozum, Chico, počúvaj mamu. Sústreď sa na školu a radšej sa futbalu vyhýbaj. Ja to chápem. Futbal je romantický. Aj tvojho otca som stretla na futbale. V ten deň strelil 5 gólov hlavou. A potom sme sa vzali a povedala som mu, že keď má takú šikovnú hlavu, nemal by hrať futbal. Nič mu neplatili a vyhodili ho, keď si zranil koleno. Žiadna poistka, žiadne odstupné. Čo myslíš, prečo je otec upratovač? A celý život čistí záchody. Felec! Idem! Počuj, Jiko. Dokonči to a ja zatiaľ povešiam bielizeň, dobre? Bauru, klub mladých? Ten turnaj pre deti z ulice? Prečo tam chceš ísť? Na finále má prísť De Brito. Valdemar De Brito, ten scout? Áno, hľadá talenty pre futbalový klub Santos. Dobre, ja hrám ako Di Stefano. Som za chalani. Ja hrám ako Puškás. A ja ako Mazola. A ja ako Pelé. Kto je to Pelé? Brankár z klubu Vasco. Bile, ty somár, volá sa Bile. Prečo si myslel, že sa volá Pelé? Teba nazveme Pelé. Hej, Pelé, chytaj! Senior José, prepačte mu. Nie, to on začal. Jiko, buď ticho.
Už ho neprivediem. Bauruský turnaj mladých. Turnaj? Zbláznil si sa? Slúbil si, že budeš leštiť do pánky. Ticho, Zoka! Má pravdu, Čiko. Čo keď to tvoja mama zistí? Ale no tak, ukážeme tým nafúkaným boháčom, ako hráme. Dobre, ale bezo mňa. Nechcem, aby ma mama zabila. Som nevinný. Vítajte v prvom kole Baurúskeho turnaja mladých. Turnaj, ide sa! Začíname. Prihraj, som voľný. Prečo išla tak ďaleko? Jemný vzduch. Daj, Čiko, to som. Mám ju. Poď, Čiko, poď. Vystreľ! Druhý gól! A na ihrisku číslo 1 postúpili do druhého kola The Kings Králi. Škoda, že nie sú rovnaké. Ale doma som našiel iba závesy. To si vyrobil ty? Technicky vzaté ušil. Hej, ušil si pekné dresy, Juri. Áno, použil som dvojitý steh. No ešte kúsok. Stavím sa, že ten gombík odletí. Cítim sa v tej košeli ako po vesení. Máš ju! Kopni! Gól na ihrisku číslo 2. Všetci sa pozerajú na kráľov. A na ihrisku číslo 1 posledné sekundy. Gól! A je tu koniec zápasu. Králi vyhrali 8-0. Príďte zajtra na finále, v ktorom sa stretnú králi s tímom číslo 7. Hej, mali by sa volať Bossy jedinci. Potrebujeme kopačky. Kde vezmeme na kopačky? Ja sa môžem na to vykašľať. Pozrite sa, všetko je roztrhané. Toto, čo tu robí? Musíte to robiť poriadne, počujete? Mám nápad. Hej, stop! Rýchlo! Hej, Juri, taniarko, za bránu! Chytaj! Rýchlo, Tiago! Na zem! Dobre, máme ťa! Vážené dámy a páni, opekané, solené, plné vitamínov, plus leštenie topánok úplne zadarmo. Lesk zadarmo! Lesk zadarmo! Kto chce lesk? Dobrý deň, nech sa páči. Čerstvé z Amazonu, iba pre vás. Oriešky, oriešky, kúpte si oriešky. Hej, čistí podlahy a lešti topánky. Hej, Pele, koľko stojí leštenie? Nevolajte ma tak. Lebo čo? Chceš mať problémy? S Túčkom a jeho sestrou? Hej, Juri nie je dievča! Tak prečo pletie, okuliarník? Šijem, hlupáci. Odlož to! Takže? Koľko stojí leštenie, Pele? To ti spravila tvoja učiteľka?
Je to pravda, Zoka? Ako si to dovoluje? Zajtra po škole prídem a pôjdem sa s ňou porozprávať. Zajtra nemôžem. Myslím, si v práci. Celest. Ja sa s ňou porozprávam. Ty chod do práce. Počuj. Keď som bol malý ako ty, často som sa bil. Hlavne, keď mi starší chalani dávali prezývky. Ale časom som zistil, čo vie každý dobrý hráč, že bitka vychádza z neistoty. Pointa je, Jiko, že ak chceš hrať profesionálne, nemôžeš sa hanbiť za to, kto si. Nemohol som tomu uveriť. Nie len, že utajil pred mamou tú bitku, ale vie aj o tomto turnaji. Dokonca povedal, že dúfa, že budem profesionálny hráč. Fíha, výborne, Jiko. Kde máš okuliare? Nechcem, aby ma volali okuliarník. Bingo! Kopačky! Čože? Sú použité a obrovské. Neštvi ma a prestan sa sťažovať. Dámy a páni, vítajte na finále turnaja mladých tímov z Bauru. Dnes hrajú králi, ich kapitán sa volá José Altafini. A proti nim nastúpia bosí jedinci a ich kapitán Pelé. Hej, počkaj! Chcú ťa naštvať. Funguje to. Okrem toho tu chcem Nevšímaj si srdečne to. privítať futbalovú legendu, pán Valdemar de Brito. Scout, ktorý hľadá talenty pre futbalový klub Santos. Týmy, pripravte sa. Dobre, aký je plán? Keby niečo... Robte to, čo robia oni! Na miesta, chlapci. Nech vyhrá ten lepší tým. Pozor! Blokujte rov! Pozor! Gól! José Altafini. Králi sa dostali do vedenia. 2-0 pre kráľov. Dávaj Bosí pozor, jedinci Piako! odkopávajú. Králi sú vo výbornej forme. Krásna prihrávka. Gól! Altafini, 6-0. Dobrý výkon, Pele. Hej, Jiko! Nestojí to za to! Jiko, prestaň! Jiko, čo to robíš? Neznášam topánky. Hej, Jiko!
Držte si klobúky, posledných 10 minút druhého polčasu. Začína sa samba. Krása, gól! Pelé! Zostáva 5 minút. Poďme do toho! Gól! Chlapci, to bol trik. Juri, prihraj, som voľný! Tiago, Juri, mám ju! Karamba, gól! Bosí jedinci. Meščeko, pohni si! A ďalší gól! Znova bosí jedinci. Prehrávajú už len o 1 gól. Poďme, rýchlo! Koniec zápasu. Králi vyhrali 6-5. Mohli sme ich poraziť. Nebuď smutný, Čiko, to nevadí. Počúvaj. Fíha, Žiko, počuješ? Pelé. Stavím sa, že už ti to meno Pelé nevadí. Chlapci, fotku! Úsmev! Sír. Nech sa páči, váš syn je talent. Ďakujem. Môžem. Dobre, tak sa majte. Čiko! Hej, chalani. Niekto chce späť svoje oriešky. Tam sú, to sú oni. Počkajte! No tak stojte! Tak vás chytíme! Nie tak rýchlo! Rýchlo! Tam sú! Bežte rýchlo! Natiaľko! Musíme ich dostať! Rýchlo! Rýchlo! A teraz skočte! Tiago! Drž sa ma a poďme! Musíme ísť ten rieku, poďte! Počkaj! Poďme sem! Poďte! Si v poriadku? Vytknutý členok. Mal by si odtiaľto vypadnúť. Obaja vypadneme. Ale oddychli si chvíli. Nie, nemyslím odtiaľto. Mal by si vypadnúť z Bauru. To, čo si dnes dokázal. Poďme von! Zrúhaj sa to! Pomoc, Čiko, pomoc! Poď von! Som zaseknutý! Chlapi, naspäť! No tak, hrabte! Poďte rýchlo! A tu je. Žije? Tiago, nie! Tiago, nie! Prosím!
Ukradli sme oriešky, aby sme mali na kopačky. Keby som nepovedal, že potrebujeme tie hlúpe kopačky, Tiago by nezomrel. Je to moja vina, mama. Zomrel kvôli mne. Zomrel kvôli mne. Ale nie, Chico. Nemohol si to vedieť. Už budem dobrý, mama. Budem chodiť do školy a dobre sa učiť. Sľubujem. Dobre. Valdemar De Brito, futbalový scout. Každý deň po škole by mal ísť s tebou do práce. Nie. Opatrne. Za okraj. Áno. No. Počuj, keď som bol malý, mali sme takýto istý strom. A ja som zistil, že sa dá trénovať s mangom. Zelené na kopanie, zrelé na triky. No. No. Juri, sem! Presvedčivé víťazstvo 5-1. Prepáčte. Prepáčte. Á. Krát 4 rovná sa...
S citom. Dobre? Fia, s citom. Ešte raz. Znova. Fia. To je ono. To nič nevadí. Dýchaj. Dýchaj. Nie tak silno. Vychutnaj si to. Ostatné už príde samo. Skús toto. Dobre. A teraz tamto. To je vysoko. Skúsiť to môžeš. Nevadí. Na budúce. A nedalo sa to trafiť hlavičkou? Nie, lepšie je to trafiť nohou. Zajtra to vyskúšam. Áno. Ahoj, Chico. Chico? To je pán Valdemar de Brito. Nechcel by si trénovať futbal v klube Santos? Ďakujem, mama. Ďakujem. Už si mala dosť, Maria. Choď pomôcť bratovi s obliekaním. Dobre, hotovo. Mám pocit, že to nedrhne dobre. Som nervózna, Dodino. Čo sa deje, Chico? Nemal by som to robiť, Maria. Mal som to odmietnúť. Kde si zohnala koláč? Piekla ho seniora Altafina. A za čo si kúpil nohavice? Zobral som si zálohu. Mama ti kúpila koláč. Áno, stojí ich to veľa peňazí. Takže kvôli nim to musíme zvládnuť. Má len 15, Dodino. Nikdy nebol mimo Bauru. Ta-ta-ta-ta! Zoka. Neboj sa, vrátim sa. Prosím, nechoď. Už je Chico. čas. Mám vás rád. Poslúchajte. Choď, synček. Nech som na teba hrdý.
Vítajte v Santose. Čaká vás tvrdý 1956 tréning, Santos, veľa Brazília. zápasov a hodnotiť vás budeme nielen podľa výkonu, ale aj disciplíny. Číslo 1 a 2. Vo futbale sa nestávajú zázraky. Ak z domu poznáte primitívny štýl hry, zabudnite na to. Tu sa naučíte ovládať techniku najlepších európskych tímov. Hej! Presne o tomto štýle hovorím. Tu nesmiete hrať ako opice. Loptu na zem! Loptu na zem, chlapci! Počkajte, Futbalový klub Santos, profesionálny tým. netlačte sa. Som tam, toto je zloženie seniorského týmu, pro tým, a toto je zloženie juniorov. Juniori. Nie. A tým mladý. Blahoželám, vítajte v klube A, upokojte sa. No tak, pomaly. Edson Dico Arantes do Nascimento. Bočný úder je na presnosť, ale pre silný kop použite priehlavok, šnúrovanie. Nie špičku, ale šnúrky. Vidíte, čo sa stane, keď hráte primitívne? Prehráme. Tak ako s Maďarmi v štvrťfinále v 54. Žiadne efektné kúsky, zbavovanie sa obrancu, len natrénované formácie. Do toho ide, Čiko, poďme. Poďme, do toho! Poď, Čiko! Poď! Sústreď sa! Poď, Čiko, ideš. Šnúrkami. Nikdy nedá gól. Čo to vidím? Už odchádzaš. Pán De Brito, čo tu robíte? To isté sa chcem opýtať ja teba. Nie som dosť dobrý. Neviem hrať ako ostatní. A ak sa nevrátim do školy, budem čistiť záchody. A čo je na tom zlé? Čistiť záchody? Nie, čo je na tom zlé, že nehráš tak ako ostatní? Tréner povedal, že je to primitívne. Je to primitívne. Ale má to dlhú a bohatú históriu. Tak prečo to nemá rád? Vieš, všetko sa to začalo začiatkom 16. storočia. Ale no tak. Ak to nechceš vedieť, pôjde. Nie, pán Brito. Chcem to počuť. Prosím, hovorte. Dobre. Ako hovorím, bolo to začiatkom 16. storočia. Do Brazílie dorazili Portugalčania s otrokmi z Afriky. Ale vôľa Afričanov bola silná. A mnohí utiekli do džungle. Kvôli sebaobrane cvičili otroci tzv. Džingu, základ capoeiry. Bolo to vojnové bojové umenie. Keď bolo otroctvo konečne zrušené, capoeiristi vyšli z džungle a zistili, že capoeira bola v celej krajine zakázaná.
Našťastie všade sa hral futbal, pri ktorom mohli trénovať džingu bez toho, aby ich zatkli. Tak vznikla základná forma džinga. Ale postupne sa džinga vyvíjala a zdokonalovala. Až napokon nepatrila len Afričanom, ale naozaj celej Brazílii. Ale po neúspechu na majstrovstvách sveta v roku 1950 všetci obvinili z prehry Brazílie štýl džinga a obrátili sa chrbtom proti všetkému, čo súvisí s Afričanmi. A takisto, ako sa tvoj tréner snaží odstrániť džingu z tvojej hlavy, aj my, ako národ, sa ju snažíme dostať z našich hlav. Ale ty máš džingu hlboko v génoch, Jiko. A mohol by si nám ukázať, čo sa stane, keď naberieš odvahu a pochopíš, kto v skutočnosti si. Alebo môžeš ísť na ten vlak a nikdy sa to nedozvieš. Santos Cubatao 03. Hýbte sa, chlapci! Poďme dopredu! Počujete? Povedal som, hýbte sa, Joao! Hej, hej, lopta! Francisco, je to tvoje! Nascimento, zostaň vzadu! Otvor oči! Poďme, vstávaj! Ideme! Vstávaj, pozbieraj sa! Pomaly! Počkaj na formáciu! Hej, mladý! Poď sem! Čo to robíš za triky? Prepáčte. Zopakuj to. Santos Cubatao
Scubatao, Edson Nascimento, 4 góly. To ty si dal 4 góly? Zito, stredopoliar. Protým. A vieš, aký je tu zvyk, keď dáš 4 góly? Musíš zbehnúť dole a doniesť mi kávu. Santoská tradícia. Na plný plyn, dobré. Mladý Edson Arantes do Nascimento zvaný Chico postúpil do týmu juniorov po niekoľkých skvelých zápasoch medzi mládežníkmi. Ó, aký trik! Obohral prvého, druhého, ide cez strech, už je pred bránou, strieľa. Juniori. Ty nie si tu. Toto je tvoj zoznam, Chico. Vítaj v Protým. Z chlapca, ktorý prišiel len teraz z mládežníckeho tímu, za polovici sezóny stal najlepší stravec seniorského mužstva. Fanúšikovia začali prichádzať na štadión v húpoch a každý chce vidieť 15-ročného fenoména a jeho zázračný spôsob hry. Ó, ten mladík je hodný zázrak. Obohral jedného, druhého, prihral Zintovi, späť Nascimento. Dostal sa do prekérnej situácie. Traja obrancovia. Zmenil smer? Nie? No počkajme chvíľku. Stále má loptu. Áno, Mám pre vás zásilku. pre mňa? To musí byť omyl. Darček, mama! Chico! Chico! Maria! Ahoj! Zdravím ťa. Dáme ho do kuchyne. Alebo do mojej izby, tam je viac miesta. Kde sa to zapína? To nie je hračka. Vie o tom, že v Bauru ešte stále nie je plyn? Nezlom mu srdce. Budeme ho používať ako stôl. Pre teba, ocko! No teda, fíha. To je rádio. Áno, viem, čo to je. Môžeš počúvať zápasy. Nie, prosím vás, nie v mojom dome. Počúvať zápasy? Chceš, aby tvoja mama dostala infarkt? Zajtra môžeme počúvať oznámenie nominácie reprezentantov. Čo je to za nápad, Zoka? Zajtra máš školu a otec robotu. Ale mama... To ti nič nehovorí? No tak, Maria, mám len 16, nedostanem sa do výberu. Má pravdu. Netreba dúfať. A byť potom sklamaný. Rádio Bandeirantes zverejňuje nomináciu národného tímu. 22 našich najlepších hráčov bude reprezentovať Brazíliu na majstrovstvách sveta 1958. Tu sú ich mená: Gilmar, Bellini, Chalma Santos, Didi, Zagallo, Garincha, Nilton Santos, Orlando, Zito, Pavá, Castillo a Mazzola. Doteraz bol ako 19-ročný najmladším, ale zoznam uzatvára 16-ročný Chico Nascimento. Áno! Čo sa tam deje? Chico, je ti zle? Si v poriadku? Chápem to správne. Najlepší hráč nosí kávu, a najmladší hráč chodí pre obedy a najmenší čistí sprchy. Áno, santoské tradície. Áno. Myslíš, že aj Zito ich dodržiaval? To je neuveriteľné. Hráš so Zitom v protíme. Je to iné ako hrať s vami. Chýba mi Tiago. Aj mne. A kde je Fofinho? Vykradli sme obchod. Čože? Ja som ušiel, ale Fofino si rok odsedí. Juri! Ja viem. Ale poznáš, ako to tu chodí. Hej, počúvam všetky tvoje zápasy. Som rád, že si sa dostal do výberu. Vieš o tom? To je to najlepšie, čo sa nám v živote stalo. Vždy ti budeme držať palce.
Boli to ťažké časy pre celú krajinu. Od prehry v roku 1950 sa hanbíme. Futbalový duch národa zomrel. Ale ty to môžeš zmeniť. Juri to vyšil pre teba. Pelé? Áno. Tak ma nazvali chalani, čo sa mi vysmievali. Nie. Tak ťa nazvali ľudia, čo ťa videli hrať džingu. A ja som videl, že máš niečo, čo mne chýbalo. Pred rokmi, Jiko, keď som sa stal profesionálnym hráčom, aj ja som chcel hrať džingu s takou ľahkosťou. Brazílčania išli vybuchnúť od pýchy. Ale keď som mal vystreliť, naplnila ma pochybnosť. A to bol koniec mojej kariéry. Prečo? Lebo som prestal veriť. Pochybnosť urobí zo štýlu džinga nebezpečnú vec. Musíš byť silnejší ako ja, Jiko. Keď sa niektorým ľuďom nepáči, akým štýlom hráš, nemusíš sa kvôli tomu... Hanbiť, ocko. Chápem. Neboj sa. Lístky, prosím. Rio de Janeiro, nech sa páči. Nedaj sa, syn môj. 1957, Rio de Janeiro, Brazília. Hej, pozerajte sa. Vraj vieš driblovať tak dobre ako ja. Máme štýl. Volám sa Garinča. Ahoj. To je Castillo. Castillo, ahoj. Mauro. Ahoj, Mauro. Jiko. Vava. Ahoj, Vava. A Zita už poznáš. Zdravím ťa, ahoj. Ahoj, Zito. Didi. Vidíme sa na lavičke. Na lavičke? Ešte sa nevie, kto bude hrať. Asi si istý? Tvoja konkurencia. Mazzola. Myslíš, že tréner postaví teba? To vážne? Aha, čistí podlahy, ale štít topánky. Budem hrať ako Mazzola. To je José Altafini. Áno, ale hovorí si Mazzola. Tvrdí, že hrá ako legendárny talianský útočník. Viete, moja rodina je z Talianska, preto ovládam ich spôsob hry. Som presvedčený, že prinesiem do týmu trochu sofistikovanosti, ktorá ostatným hráčom chýba. Prosím vás, vyjadrite sa bližšie. Poviete nejaké podrobnosti. Galinka, prosím vás. Myslíte si, že váš štýl džinga bude proti Európanom stačiť? Ja... Čo máte proti štýlu džinga? Ja vám odpoviem. Ticho, počúvajte. Nechceme, aby sa opakoval rok 1950. Zaručím vám, že tento tím bude civilizovaný na ihrisku aj mimo neho. Vo Švédsku ukážeme našu lepšiu tvár. Takže poďme sa odfotiť. Poďte bližšie. Dobre. Poďte bližšie. Úsmev. S úsmevom, chlapci. Brazília je na križovatke. Buď sa zapíšeme do histórie ako divosi,
alebo vstúpime do radov civilizácie. Tieto slova mi povedal pán prezident. Sľúbil som mu, že tento tím, môj tím, bude iný ako tie predtým. A nikto si nebude z Brazílie uťahovať. A ty, aj keď máš len 16, ale teraz si hovorcom tohto veľkého národa. Štýl Džinga možno funguje v Santose, ale na medzinárodnú úroveň nikdy nepostačí. Ale tréner... Nechcem to počuť! Už sa to nikdy nestane. Povedz to! Už nikdy sa to nestane. Čože? Už nikdy sa to nestane. Ostrihajte ho a poriadne ho oblečte. Podľa správ zo zákulisia sa po prvom mesiaci trénovania nevyvíja situácia s nováčikmi podľa očakávania trénera Feolu. Keďže po katastrofe v 50. a 54. žiadali fanúšikovia výmenu celého tímu, trénerovi zostalo už len málo skúsených hráčov a zvyšok musel doplniť mladými, nekonvenčnými futbalistami. Sú medzi nimi stredopoliar Zito, útočník Mané Garinča a mladý talent Chico Nascimento, ktorý sa dostal na titulné strany za prudkú reakciu pred médiami počas oficiálneho banketu, čím trénera Feolu veľmi sklamal. Naučiť Brazílčanov hrať disciplinovane a v európskych taktických schémach je pre trénera veľká výzva, ale zdá sa, že by ich mal naučiť aj to, ako sa majú prezentovať mimo ihriska. Prečo ten rozruch? Musíme zmeniť imič. A nie, že prídeme do Švédska a oni sa nám smejú. Ó, prišla Brazília. Áno, ale veď ste Brazílčania. Nie. Hovorím o tom, ako nás vidia ostatní. A ako hráme. Ako potom vysvetlíte správy, že tým hrá na tréningoch stále neohrábane? Niektorí hráči nemajú medzinárodnú úroveň. A zvládnu to podľa vás vo Sme Švédsku? neohrabaní a nehráme tak, ako by sme mali. Dúfam, že nepovieš to, čo si myslím. Áno, Ďakujem, Marcela, prekliatý za rok váš čas a 1950. Tešilo ma, Fernando. Počul som, že dnes večer urobí tréner súpisku. Ukáž, že vieš hrať ako José a možno dostaneš šancu. Ale ak budeš hrať Džingu... Ja viem, ale môj otec povedal... Povedal čo? Ale nič, zabudni na to. Chcem vidieť pekný, čistý futbal, chlapci. Krátke, presné prihrávky. Výborne, Marzola, to je ono. Na krídle je Vava, kopni na krídlo. Zoberú ju, ber ju. Nevadí. Rozohrajte to, poďme. Hej! Zito, musíš ho blokovať. Pošli loptu ďalej. Poďme. Nascimento! Nie, nie! Čo to robíš? Dýchaj, dýchaj. To je ono. Chico? Si v poriadku? Mal som nehodu. Čože? Ako to myslíš? Chico? Koleno.
Zranil som si koleno. Neviem, kedy budem môcť zase hrať. Mal som zostať v škole. Je mi to ľúto. Prepáč, mama. Nie, Jiko. Jiko? Bolo to spoločné rozhodnutie. A bolo správne. My s otcom ťa ľúbime, nech sa deje čokoľvek. Mám ťa rád, mama. A ja teba. Dobre, pozrime sa. Dýchaj zhlboka. Stále je to opuchnuté. Dávajte mu na to ľad. A kedy budem môcť hrať? Možno ďalšiu sezónu. Je mi to ľúto. Do Švédska zoberte niekoho iného. On by nemal ísť. Nemáme za ňoho náhradu. Začnite rehabilitovať. Zober si do lietadla ľad. Ticho, už to ide. Majstrovstvá sveta sa blížia. Brazília nemá od prehry vo finále v roku 1950 dobrú povesť. V 54. po prehre v štvrťfinále zaútočili jej hráči s rozbitými fľašami na šatňu Maďarov. Veľkou otázkou tak zostáva, či sú schopní sa napraviť. Práve preto prišiel k mužstvu tréner Vicente Feola. Ale správy, ktoré sme dostali, nás prekvapili. Zdá sa, že Brazília sa nepoučila. Pred pár dňami došlo na tréningu k zrážke hráčov, keď sa jeden z nich prebíjal dopredu pouličným štýlom, ktorý nás v roku 1950 tak zradil. Feola očividne ťažkú úlohu nezvláda. Majstrovstvá sveta 1958. Štokholm, baltská perla, jedno z dejísk majstrovstiev sveta 1958. Rady na lístky na blížiace sa zápasy sa ťahnú cez 2 bloky. 16 tímov bude hrať o zlatú Nike, o vytúžený pohár Žila Rimeta. Práve dorazili Brazílčania. Na postup im stačila najtesnejšia výhra nad Peru, pretože Venezuela z kvalifikácie odstúpila. Pre Brazíliu to bola vlastne voľná vstupenka na šampionát. A tu je francúzsky tím, jeden z favoritov. Ale najviac sa verí domácim Švédom. Tam už sú hviezdy Gunnar Gren, Kurt Hamrin, Sigge Parling, Nils Lidholm, Agnes Simonsson. Ale jeden šťastný reportér môže osloviť obľúbeného ľavého krídelníka Lennarta Naku Skoglunda. Naka, aký máte pocit? Skvelý. Je pravý čas, aby naša krajina zažiarila. A čo Mexiko? Viete, žiadny tým, ktorý nie je z Európy, ešte šampionát v Európe nevyhral. Myslíte si, že Mexiko alebo tí divosi z Brazílie to zmenia? Pozrime sa, čo povie Brazília na svoju obranu. Je známe, že títo mladí futbalisti nehrajú nohami, ale sú zvyknutí používať celé telo. Zostaňte naladení, o chvíľu vysielame špeciál o perlách švédskej kultúry a národnej kuchyne. Majstrovstvá sveta 1958, Hindas, Švédsko. Banda fašistov, podľa mňa. Vieš, že majú kráľa? Gustav VI. Adolf. Kto si dá uprostred svojho mena číslo? Eleno, tak, prestaň. Tu máš čaj proti bolesti. Sú v ňom aj bylinky na urýchlenie hojenia. Ten biely doktor neverí našim prastarým receptom. A rozhodcovia si nechajú loptu po každom zápase. Ale ak vyhráme my, chcem tú loptu ja. Odíde so mnou domov, či sa im to páči, alebo nie.
sa zapískala, prvý zápas štvrtej skupiny sa práve začal. Brazília proti Rakúsku. Hala rozohráva na pravé krídlo Walterovi Horakovi. Rakúsko nie je také silné ako pred 4 rokmi, keď získalo na svetovom šampionáte bronz. Zápas sa nám chýli pomaly ku koncu a Rakúšania na súpera nestačia. Walter Kohlmann sa pokúša preniknúť cez brazílskú obranu, centruje na Buseka a Gilmar akrobaticky zasahuje. V dnešných zápasoch Brazília prekvapujúco hladko zdolala v štvrtej skupine Rakúsko 3-0. A čaká na ňu zápas proti Anglicku. V tretej skupine zvíťazili Švédi nad Mexikom taktiež 3-0. Musím uznať, že to vyzerá oveľa lepšie, ako som čakal. Ale stále je extrémne slabé. Čo to znamená? Pri futbale ho bude veľmi bolieť. Beriem to ako áno. To som nepovedal. Postav ho na nohy. Je to nebezpečné, každý náraz ho bude bolieť. Švédsko pokračuje vo víťazstvách, dnes zdolalo Maďarsko 2-1 a potvrdilo postup do štvrťfinále. A v štvrtej skupine Brazília predšampionátový outsider, ktorá zdolala v prvom zápase Rakúsko, remizovala s Angličanmi 0-0. Je to vôbec prvá bezgólová remíza v histórii majstrovstiev sveta. Zápas sa stal pre Brazíliu krvavým kúpeľom. Zranili sa jej až traja hráči. Joel Dinosani a Jose Altafini, prezývaný Mazola. Zranenie nohy mu znemožní nastúpiť v dnešnom súboji proti sovietskému zväzu. Rýchlo, Joao! No tak! Nechaj to! Agresívny. Ťažko Nedotýkaj povedať, sa či má toho! Brazília proti takémuto silnému súperovi po všetkých tých zraneniach šancu. Práve sme dostali správu, že Feola siahol do zostavy po náhradníkoch. Hrať bude záložník Zito, pravý krídelník Garinča a aj 17-ročný Edson Nascimento, ktorý nahradil. Mladý útočník sa práve zotavil zo zranenia kolena. Poďme, daj sa dokopy. Netvár sa tak pred kamerou. Karalo! Utri sa. Poďme, musíš stať rovno. Vystri sa. A skús sa tváriť, že si trochu starší. Musíš spolupracovať. Bude tam Didi a Zagalo. Tak, ako to robil Mazola. A zaviaž si tie prekliate štúrky. Poďme, chlapci. Počuj, dávaj si na to koleno pozor. Je slabé. A na Ginku ani nepomysli. Je to nebezpečné. A poriadne si zaviaž šnúrky, inak sa zabiješ. No poďme. Brazília ZSSR 15. júna 1958. Vyčnievajúc výškou nad mladým útočníkom Chikom Nascimentom, ktorý je popri spoluhráčoch trpaslíkom. Je to najmladší hráč na majstrovstvách a diváci majú na jeho účet rôzne poznámky. Nepočúvaj ich, Chico. Pozrite sa, aký je malý! Trpec! To je neuveriteľné! To nemôže dobre hrať. Jún 1958, Brazília, ZSSR. Sovietsky zväz má fyzicky navrch a vyzerá to tak, ako keby sa s ním malí Brazílčania hrali na schovávačku. Brazília nachádza dieru v sovietskej obrane. Garinča na lavu, strela. Brazília vyhráva, šťastie sa usmialo na trénera Feolu a na celý brazílsky tím. Zmeny v brazílskej zostave v strede poľa útoku z viacej Sovietov. Nováčikovia Garinča a Bala z toho ťažia, podobne mladúčky Nascimento. Ale zborná má svoje spôsoby. A ten, kto chce odísť z ihriska po vlastných, by sa jej hráčom radšej nemal stavať do cesty. Hej, chytaj! Jinko, Jinko!
Gico, hej! Ďalšia nepresná prihrávka Brazílie. Našťastie Sovieti túto zbytočnú stratu vôbec nezužitkovali. Dokonca zostáva už len pár minút a zdá sa, že Brazília už túto skúšku zvládne. Vyzerá to tak, že sa v semifinále stretne s Francúzskom. Semifinále majstrovstiev sveta 24. jún 1958, Brazília, Francúzsko. Diváci si žiadali verdikt rozhodcu po zákroku Nascimenta, ktorý dáva najavo frustráciu po strate lopty. Zaváhal pri driblingu a bola to chyba, ktorá mu môže privodiť zbytočné zranenie. Loptu má Francúzsko. Raimond Kopa prihral Žustovi Fonténovi a Fontaine dáva gól! Prvý gól na týchto majstrovstvách v sieti Brazílie, ktorá rýchlo viedla, ale súper čoskoro vyrovnal. Brazílčanov to zaskočilo. Po prvom polčase vedú tesne 2-1, ale čaká ich tvrdá robota. Keď poviem 4-2-4, myslím 4-2-4, nie 4-3-3, rozumiete? Ak rozumiete, čo hovorím, povedzte áno, tréner, rozumiem. Povedzte to. Áno, tréner, rozumiem. Pozri, počkáš na spoluhráčov a potom sa uvoľníš. 10 minút do druhého polčasu. Vieš, kde je stred? Pochopíš to dnes či až zajtra. Poďme hore! Poďme, už máme len jednu šancu. Tak ju nepokazme. Neviem hrať ako ty. Ak sa ti polepšilo, mal by si hrať. Noha ma už nebolí. Ale mám chorú hlavu. Hlavu? Celý svoj život sa hrám, že som Európan. Ale teraz som si uvedomil, že som Brazílčan. A vždy budem. Vtedy v Bauru si ukázal, že Džinga je našou súčasťou. Krásna hra. To potrebujeme aj teraz. Sledujete druhý polčas semifinále majstrovstiev sveta Francúzsko-Brazília. Víťaz si zahrá v nedeľu o titul proti Švédsku. Francúzom sa dávali väčšie šance ako Brazílii, poslednej neeurópskej krajine na tomto šampionáte. Gico, hej, hej, hej! Gól mimoriadnej dôležitosti pre 17-ročného útočníka, ktorý dáva Brazílii veľkú nádej na postup do finále. Garinča ide dopredu, ale zastavuje ho Žonket. Lenže Brazília znovu získala loptu a posúva sa cez stred ihriska k superovej bráne. Didi prihráva do stredu Nascimentovi. Lopo nad hráča, strela a gól! Gól! Brazília
Ďalší útok a znova Nascimento. Hravo si poradil s Marcelom. To som ešte nevidel. Marcel ho schmatol za tričku, ale nepomôže mu ani spoluhráč Piantoni. Prihrávka ide na Orlanda. Vava dáva späť na Nascimenta. Ten loptu prekračuje. Kelber je celkom dezorientovaný. Mladík sa uvoľnil. Vystrelil a je to gól! Gól číslo 5 pre Brazíliu. Gól Nascimenta. Ďalšia nadpozemská ukážka tohto zjavu 17-ročného fenoména. Dámy a páni, verte alebo nie, ale reprezentačný tým Brazílie postúpil do finále majstrovstiev sveta! Je v poriadku. A dnes dal 3 góly. Počúvajte, máme 4 dni na prípravu na finál. Pamätajte si, Švédsko preraďuje rozostavenie z 5-3-2 na 3-2-2-3 a niekedy na systém 2-3-2-3. My hráme 4-2-4. Ale ak ich chceme poraziť, musíme meniť formácie ako oni. A toto je náš plán. Ak prejdú na 5-3-2, my to zmeníme na 3-4-3. A keď prejdú na metódu 3-2-3, my budeme hrať 4-3-3. Nikto tu nie je. Ale no tak, všetci ste tam. Ale tu nikto nie je. Keď ide Skoklund dopredu, stred ho nenasleduje. Nikdy. Nejde o to, že preradia na 3-4-3. Nie. Keď ide Skoklund dopredu, aby rozohral švédsky protiútok, Didi, presuň sa. Čo to bolo? Hovorím 4-5-1, Didi. Presuň sa. Hráme 4-5-1. Garinča, pohyb. Musíš byť pripravený na krídle. Trenér. Čo je? Nechápem, ako mám byť na krídle a zároveň kryť Skoglunda. Jednoducho. Švédi majú oproti Brazílii viacero predností, skúseností, sofistikovanejšiu hru, stratégiu aj silu. A vedia poriadne pritvrdiť. V semifinále sa skončila kariéra nemeckého kapitána Fritza Waltera po kolíziách so švédskym stopérom Sigem Parlingom. Vo finále bude Parling pokrývať mladého Edsona Nascimenta. V semifinále proti Francúzsku zaznamenal Nascimento za 20 minút senzačný hetrik. Tréner Reynor, neobávate sa, že to zopakuje aj vo finále? Nie, to nie je možné. Nie. Naši chlapci ho ľahko vyradia z hry. Tréner Feola, švédska obrana už odolala Nemcom a Maďarom. Máte plán, ako ju zlomiť? Viete... Nemajú. Od začiatku budeme hrať tvrdo, dáme gól a spanikária ako v 50. roku. Nemali disciplínu vtedy a nemajú ju ani teraz. Ale čo čakáte? Sú to invalidi. Narážate na ich rasu? Nie, oni sú doslova invalidi. Máte príklad? Áno, mám. Djalma Santos, obranca. Keď bol malý, pomliaždil si ruku pri nehode v práci vo fabrike. Pravé krídlo, Garinča, narodil sa s deformovanou chrbticou a jednu nohu má kratšiu. Náhradník Castillo je farboslepý a chýba mu prst. Dosť nepríjemné pre brankára. Čo je? Počul som o tej tlačovej konferencii. Aj tuto všetkých nahnevalo, ale presne to sa stalo v 50. roku. Nesmieš začať pochybovať. Počul som, že chlapci ťa volajú Pelé. Áno, Jose s tým začal. Je to hlúpe. Je to znamenie. Je čas, aby nastúpil Pelé. Ale Švédsko si na mňa dá pozor. Videl si, čo urobili Volterovi? Sú silní a zohratý. Chico, nestačí, keď si budeš veriť iba ty sám. Ale mal by si inšpirovať celý brazílsky tým, aby si začal veriť. V mene Brazílie. V mene Džinga.
Hej, Garinča. Prestaň, Pelé. Hej, k majáku, bez spadnutia. Pelé, tak prestaň, mladý, prosím zobuď ťa. sa, sadni si. Daj si, Myslíte, René. že je to možné? Je to Sám to možné. nezvládne. Je to možné. K majáku? Prečo nie? Zvládneme. Žalma, Castillo, Didi, poďte! Dole cez halu? Hej, kde je lopta? Poďme, chlapci, sme maják! Stále hore, nesmí spadnúť! Dobre, pekne! Stále hore, stále hore! Áno! Nepusti ju! Poď ďalej! Nepusti ju! Vyhoď ho! Hudba v kuchyni. Poďte s ním. Videl ho niekto spadnúť? Ja nie. Dáme ďalej! Dobre, dáme! Poďme! Prepáčte, pane. Hráme ďalej k majáku! Von! Cez dvere, áno! Chytaj! Očiko! Didi, prihraj Pelému! Poď! Pelé, máš ju! Vyskoč! Neviem, Počkaj! Počkaj! Máča! Daj mi ruku! Mohli sme tak blízko! Ty si blázon! To bolo skvelé! Bolo to super! Takto sa to robí. Ďakujem. Áno. Počkaj. Zajtra hráte o pohár Žila Rimeta. A ak budete hrať tak ako minulý týždeň, prehráte. A bude to moja chyba. Zistil som, že meniť rozostavenie možno robí zázraky u Švédov, ale nie je to nič pre nás. To, čo som dnes videl v hoteli, to je náš štýl hry. Tvrdia, že nevieme hrať ako oni. Áno. Ale my nechceme hrať ako oni. A preto sme výnimoční. Máme spoločnú jednu vec. Štýl džinga. Radosť a temperament Brazílie. Keď prídete zajtra na ihrisko, zabudnite na všetko, čo som vám hovoril. Nechcem, aby svet videl Brazílčanov, ktorí sa snažia hrať ako Švédi. Chcem, aby videl Brazílčanov. Takých, akí sme. Vôbec netuším, či vyhráme.
Ale som si istý, že im ukážeme nádhernú hru. Čo tu vy ste dávate? Tréning sa ešte neskončil. Poďme! Tak poďme! Poďme, Brazília! Po celonočnom daždi je v Štokholme pekné ráno a na oblohe ani mráčik. Celé Švédsko sa už pripravuje na finále majstrovstiev sveta 1958. Severskí titani sa stretnú s menej skúsenou, ale o to výbušnejšou Brazíliou. Tieto týmy nemajú nič spoločné, okrem žltých dresov, ale dnes musí podľa kráľovského dekrétu Brazília nastúpiť v modrej farbe proti vysoko favorizovaným domácim. O koľko gólov Švédi vyhrajú, ťažko povedať, ale Brazília by potrebovala zázrak, aby ich obrala na domácej pôde o zlatú Nike. Didi. Na štadióne a milióny ďalších na celom svete sledujú najväčšiu športovú udalosť. Nikdy nevyhral na starom kontinente mimo európsky tím, ale to nebráni brazílskym fanúšikom dúfať, že dnes sa to zmení. Práve prichádza švédsky kráľ Gustav VI. Adolf s kráľovnou. A už nastupuje na ihrisko tým Švédska. Anglický rodák, tréner George Raynor má vo výbere hráčov nielen z domácej súťaže, ale aj legionárov z európskych líg. A na druhej strane tréner Vicente Feola a tým Brazílie. A mladá hviezda Nascimento, ktorého spoluhráči prezývajú Pele. Ale nesmú urobiť chybu. To je Pele! Brazília bude potrebovať kolektívny výkon, aby uspela proti nepremožiteľným Švédom. Celá krajina sa dnes akoby zastavila a Brazílčania bez rozdielu sa zhromaždili pred obrazovkami, aby spoločne sledovali zápas. A je tu úvodný hvist. V finále sa začalo. Zagalona Vabu vbáva na mladého Nascimenta, ďalej Nilton Santos Parling ofauluje. Videli ste? Bože môj, žiadne napomínanie. Buď si to rozhodca nevšimol, alebo pripustí tvrdú hru domácich. Garinča má okolo seba troch obrancov. Dlhá prihrávka Zitovi a loptu získal Skoglu. Prvý útok pre Švédsko. Aj Raynor chce vyššie tempo. A je to tu. Švédi sa rýchlo presúvajú dopredu. Parling. Krátko Hamrin, naspäť Lidholm a Hamrin prechádza cez pravú stranu. Lidholm dáva loptu Parlingovi, Parling sa dostal cez brazílskú obranu. Simonson prihráva Hamrinovi, ten centruje a Simonson mierí vedľa. Brilantný útok severských titanov. Švédi sa dostávajú do náporu. Žilmar bude rozohrávať dlhým kopom od brány. Zachytil ho Nascimento a konečne môže zaútočiť. Preštrikoval si cestu cez Lidholma a Axboma. No tak ukáž sa, Chico. Pele stále s loptou, pokúša sa preraziť sám. O, preboha, nepríjemne ho podkopol Parling. Švédsko chce odstaviť Peleho z hry za každú cenu. Ako jeho hráči slúbili, nestrpia jeho one-man show. Pele je stále na zemi a drží sa za koleno, ktoré mal zranené. Brazília má na chvíľu o hráča menej a Švédsko to chce využiť. Kurt Hamrin nachádza Lidholma. Lidholm na Gréna. Švédi sú už na dostrel. Ani pálili a gól! Švédsko vyhráva 1-0 Nils Lidholm. Neprešli ani 4 minúty, je to veľký moment. Všetci čakali, že Švédsko vo finále skóruje, ale nikto netušil, že sa mu to podarí tak skoro. Bude sa opakovať situácia z roku 1950. Každý si v tejto chvíli spomína na tú prehru. Fanúšikovia si pamätajú predpoveď trénera Raynora, že rýchly gól zabezpečí Švédom víťazstvo. Kráľ, kráľovna, George Raynor aj celý švédsky tým všetci chcú, aby zostala vzácna trofej na domácej pôde. A podľa všetkého aj zostane. Pomaly sa začalo tu na štadióne Råsunda oslavovať a brazílska jedenástka to možno nezmení.
Loptu má mladý Nascimento, ktorý si s ňou robí, čo chce. Neodstavil ho Parling, ale Pele nejde sám a využíva aj spoluhráčov. Prihráva Didimu. Didimu loptu vracia a to supera zmiatlo. Nascimento sa dostáva cez švédsku obranu. Prihral Zitovi. Zito mu dáva loptu naspäť. Nascimento s ňou doslova čaruje. Prechádza cez Hamrina. Postupne sa blíži do nebezpečného priestoru. Preráža si cestu k bráne a posúva na pravo Garinčovi. Brazília tak vyrovnala ďalší nečakaný kúsok. Toto je brazílsky tým, aký sme tu ešte nevideli. Vyžaruje istotu, sebavedomie. Lidholm Grénovi, späť na Gustafsona, Hamrin posúva Simonsonovi a Reynor posiela obrancov dopredu. Bergmark, Lidholm, dotyk Orlanda, prihrávka Simonsonovi. Lidholm a opäť Gustafson, hľadá Simonsona. Simonson prehadzuje Grénovi, Gilmar musí vybehnúť, šancu zablokoval Orlando. Brazília sa musí dostať späť k lopte a zaútočiť. Baba strážený Axbomom. Prichádza Borieson, aby ho zastavil. Ale Baba nachádza Garinču. Ide na neho Bergmark, ale Garinčová typická kľúčka a Garinča je sám. Svensson zasahuje. Krížny prudký center na voľného Babu. Gól! 2-1. Baba opäť skóroval a Brazília je vo vedení. Brazília zaskočila Švédsko a hneď dvakrát. Brazília, Švédsko 2-1. Severskí titáni už prehrávajú a celý štadión Råsunda zostáva v šoku. Švedi nečakali takéto rýchle údely a môžeme predpovedať, že pôjdu do útoku, že sa pokúsia čím skôr vyrovnať a vrátiť si sebavedomie. Loptu však berie Garinča. Brazília prebrala kontrolu. Garinča nachádza Babu, Baba oklamal Gréna, striasol sa Bergmarka a nádherná prihrávka na slepo Didimu. Brazília hrá v dokonalej harmonii. Dámy a páni, niečo zásadné sa zmenilo. Brazília znovu ožíva. Brazília má všetko pod úplnou kontrolou a zdá sa, že hráči sa dokonca usmievajú. Konečne uvidí svet krásu brazílskej hry. Naši hrdinovia sú v dokonalom súlade. Je to viac ako len futbal. Je to pastva pre oči. Garinča na krídle, ani sa nepozrela, prihráva Orlandovi, ako keby sa s Orlandovi zabávali nádherné žonglovanie. Baba poslal loptu Didimu, ktorý posúva ďalej. Prihrávka Zitovi, Zito dribluje okolo Lidholma. Axbom sa snaží zasiahnuť. Nie, rovno pomedzi jeho nohy. Znovu má loptu Garinča, ako by sa Brazílčania do Švédmi iba hrali. Garinča poslal loptu Didimu. Didi strane podal ústretí loptu a prihrávka.
Slovenska, ale z celej Európy, ktorí sú tu. Ešte aj kráľ a kráľovná tlieskajú Juhoameričanom. Stratégia Georgia Raynora na túto Brazíliu nestačí. Opäť Zagallo. Nascimento. Vava ide dopredu a znovu pozor na Brazíliu. Nascimento obohral Hamrina. Bergmark chce pomôcť, ale Nascimento poslal loptu na ľavé krídlo. Zachytávajú Zagallo, páli z rohu 16. Svensson letí do vzduchu, ale zbytočne. Je to gól! Do konca finále zostáva už len pár sekúnd. Didiho center na Nascimenta. Je to gól a Brazília vyhrala majstrovstvá sveta 1958. ...29. júna 1958 vyhrala Brazília prvýkrát majstrovstvá sveta. Keď odpískali koniec, omdlel som priamo na ihrisku. Keď som konečne otvoril oči, všetko mi to pripadalo ako sen. Bolo to len rok a pol potom, ako som odišiel z domu. Ale zdalo sa to ako večnosť. Moja mama s otcom ma prišli pozrieť. A otec mi pripomenul sľub, ktorý som mu dal pred 8 rokmi. Nikdy nezabudnem na rok 1958, kedy som sa stal Pelén. Náš štýl Džinga sa preslávil ako prekrásna hra. A všetci boli zvedaví na Brazíliu. Naše odlišnosti nás urobili výnimočnými. V roku 1961 vyhlásil prezident Brazílie Juan Quadros Pelého za oficiálny národný poklad. 17-ročný Pelé bol najmladším hráčom, ktorý skóroval na majstrovstvách sveta a vyhral ich. Pelé vyhral s Brazíliou majstrovstvá sveta aj v rokoch 1962 a 1970. Pelé je jediným hráčom histórie, ktorý sa stal 3-krát majstrom sveta a drží rekord v počte gólov. Počas kariéry ich dal 1283. Jediný rekord, ktorý Pelé nedosiahol, bolo 5 gólov hlavou v jednom zápase. Podarilo sa to jeho otcovi Dodinovi do Nascimentovi. Medzinárodný olympijský výbor vyhlásil Pelého za športovca storočia. Od majstrovstiev sveta 1958 je brazílska džinga celosvetovo najoslavovanejším futbalovým štýlom. V slovenskom znení účinkovali David Hartl, Martin Kaprálik, Ján Mistrík, Matej Landl, Peter Sklár, Ivan Vojtek starší, Igor Krempaský, Miško Kaprálik, Alex Mihálik, Marcel Merčiak, redaktor RTVS, Lucia Hurajová a ďalší.
Na slovenskom znení spolupracovali Branislav Mitka, Robert Boldyš, Lenka Udecová, preklad a dialógy Erika Hantáková, produkcia Daniel Chmurný, zvuk Daniel Lendel, réžia Viktor Kolár. Pre Joj Group vyrobilo štúdio Daniela. O que te faz sonhar e seguir como amanhã. Somos todos diferentes, mas juntos somos um. Oh, ginga, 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 ginga pra vencer. Ginga, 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 ginga pra vencer. A ginga tá na veia, é propriedade brasileira, é parte do que eu sou. Oh, ginga. É na luta, é com garra que eu mostro meu valor. Oh, ginga.